Viac než 100 medailí, 15 overall titulov, 19 IFBB Elite Pro kariet, 6 cenných kovov z IFBB majstrovstiev Európy 2021, prvenstvo v IFBB rankingu. Je to všetko? V prípade Borisa Pavloviča určite nie. Takto som začala svoj post, ktorý som pridala koncom roka 2021 a odvtedy sa toho veľmi veľa zmenilo. A ja som veľmi rada, že sa nám konečne podarilo spraviť podcast s jedným z najväčších kulturistov, akých sme na Slovensku kedy mali, s jedným z najúspešnejších, ak nie s úplne najúspešnejším kulturistom a klasickým kulturistom a classic physics súťažiacim, Borisom Pavlovičom. Boris, ahoj. Ahoj, pozdravujem všetkých poslucháčov. Ako sa zmenila tá štatistika, ktorú som na začiatku povedala, ktorá bola aktuálna v novembri 2021? Nejak som ti nestíhal, takže ani neviem. Ako proste tých čísel bolo toľko, že teraz v tejto chvíli sa v tom nezorientujem. Ale vy máte osobitnú miestnosť na trofeje, ktoré ste získali. Už máme dve. Lebo tá jedna už nestačila, takže sme urobili ešte druhú koncom minulého roka. Stíhaš si to nejako počítať, koľko tam toho máš, koľko rôznych medailí? Ja mám takú štatistiku na Instagrame, kde po každej súťaži to mením v tom profile, čiže tam si dopíšem, že zlatých je toľko, strieborných toľko, overall toľko, a tak to toľko krát som zvíťazil na Arnold Classic, toľkokrát na majstrovstvách Európy a tam to píšem, čiže tak nejak to priebežne tam doplňam a keď náhodou neviem, tak sa pozriem na Instagram a viem. Takže preto, aby ste mali úplne aktuálne informácie, si pozrite Borisov Instagram. Určite to tam bude všetko aktuálne práve v momente, kedy sa na to pozeráte. Poďme si teda trošku povedať na začiatok. Teba všetci vnímajú ako kulturistu, ako človeka, ktorý možno najviac pozdvihol napríklad classic physique na Slovensku. Ale možno málo kto vie, že ty si vôbec nechcel byť na začiatku v mladosti. Možno si nesnil vôbec o tom, že budeš kulturista, alebo že budeš súťažiť v nejakom classic physique. Čo si ty chcel byť ako mladý, malý chalan, žiak? No, určite nie športovec, pretože ja som bol skôr športový antitalent ako talent. Nešla mi ani telesná výchova. Nikto z rodiny nešportoval, takže nebol ani nikto, kto by ma k tomu viedol. Otec, on len rekreačne lyžoval, takže ja som lyžoval s ním od malička. Tak lyžovať som sa celkom naučil, ale ináč, že by sme mali v rodine nejakého úspešného športovca, ku ktorému by som zliadal, tak to nie. Čiže z tejto strany tam nebol žiadny impuls. No a nejaké predpoklady, že by sa vo mne objavili, alebo že by ich niekto vo mne videl, akože by som mal šancu sa stať nejakým úspešným športovcom, tak to nie. Takže som na tým v podstate ani nerozmýšľal nikdy v detstve, že šport alebo niečo také. Skorej by som povedal, že som sa športu vyhýbal v detstve. Čo si vyštudoval? No, základnú školu, ako každý. Po nej som išiel na gymnázium. Po gymnáziu som absolvoval dvojročné štúdium nadstavbové, odbor cestovný ruch. Potom som išiel ešte na vysokú školu, vojenskú akadémiu v Liptovskom Mikuláši, ale študoval som ako civil. Jednalo sa o elektrotechnický smer, informatika a v telekomunikačné technológie. A tam som vlastne skončil ako elektrotechnický inžinier. Potom som už nechcel, nemal som v pláne, že budem študovať, ale tak nejak popri práci a popri tom, čomu som sa venoval, som tam mal ešte to okno pre tú školu, lebo my sme pracovali v ubytovaní, prevádzkovali sme ubytovacie zariadenie a tam je sezóna hlavne leto, zima a medzi tým je hluché obdobie, čiže prakticky ako tam v nejaké 4 mesiace v roku je to naplno vyťažené. Mimo to je to tak, že tam veľa práce nebolo. Tak som popri tom ešte potreboval tak povedať nejako ten čas vyplniť, lebo nie som ten typ, ktorý dokáže žiť tak nejak pasívne. Takže chcel som niečo robiť, tak okrem športovania, cvičenia som sa rozhodol, že vyštudujem ešte jednu školu. Tak som išiel potom študovať ešte anglický jazyk pre komerčnú prax a vyštudoval som lingvistiku a urobil som si štátnice z anglického jazyka v Ružomberku na pedagogickej fakulte a som ešte vlastne bakalár lingvistiky a anglického jazyka. Ku mne sa dostala dokonca ešte taká informácia, že kde si pomedzi to všetko, čo ty si dokázal stihnúť, si chcel byť aj potápač. Kedy toto vzniklo? Bol to úplne že taký detský sen? Nie, nebol to detský sen, i keď ako šnorchlovanie a voda boli tiež vždycky blízke.
S matkou som chodil často do Chorvátska, ešte respektíve do Jugoslávie, ešte v tej dobe, pretože mal som trošku nábeh na astmu, aj nejaké alergie v detstve a lekár doporučoval ako pobyt pri mori. Čiže adekvátne tomu vlastne aj v správa účelových zariadení dávala poukazy na tieto jednotlivé dovolenky, pretože vtedy sa nedalo cestovať slobodne ako dnes. Takže sme každý rok chodili na nejaký týždeň alebo 10 dní k moru a tam som sa od rána do večera čvachtal v mori, šnorchloval som, čiže ako k vode som mal vždycky pozitívny vzťah aj k kúpaniu, ale čo sa týka ako toho potápania, tak k tomu som sa dostal až oveľa neskôr. Prvýkrát to bolo na dovolenke v Egypte, kedy som si to kvázi vyskúšal, pretože kamarát, ktorý tam bol so mnou, išiel na nejaký ponor. Tak som si skúsil intro, no a potom som sa rozhodol, že si minimálne urobím licenciu potápača, aby som mohol aj sám chodiť, nielen s inštruktorom. A potom sa tak nejak zrodila myšlienka, že by som možno ako chcel pracovať ako školiteľ hostí a turistov v tom Egypte. Našiel som spoločníka, ktorý tam vlastnil potápacké centrum a ten chcel, aby som zainvestoval, že kúpime výletnú loď a budeme chodiť ako na safari. Takže plán, pôvodný plán bol taký, že dokončím ako tú, ešte tú druhú vysokú školu. Medzi tým si urobím všetky potrebné skúšky, čo som aj urobil. Absolvoval som 150 ponorov. Urobil som si školenia všetky potrebné, záchranársky kurz a všetko, čo bolo s tým spojené. A viac menej všetko bolo tak nejak už dohodnuté, pripravené. Už som len čakal, kedy dokončím školu a urobím štátnice a odídem ako k tomu Červenému moru. Pôvodne som mal ísť teda do Taby. Tam to bolo to potápacké centrum. No a medzi tým sa nejako tie plány zmenili, pretože som sa oženil, založil som si rodinu. No a tým pádom som zostal prirodzene na Slovensku, pretože s deťmi ísť do Egypta a zvlášť s dievčatami, to by nemyslím, že bol úplne ten správny krok. No. Ako deti potrebujú aj vyštudovať, aj vyrastať v tom svojom rodisku, tak nejak nemyslím si, že by bolo pre ne úplne ideálne, keby sme tam odišli a vyrastali tam v Egypte, zvlášť za tých pomerov, ktoré tam panujú. Okrem toho všetkého si vraj ešte stihol byť aj učiteľ. K tomu som sa dostal po maturite, keď som, vtedy som ešte robil pôvodne karate, nevenoval som sa kulturistike, aj keď som cvičil v posilovni. No a v Liptovskom Hrádku bol športový oddiel karate, ktorý som navštevoval a viedol ho riaditeľ strednej lesníckej školy, už nebohý Krištof, ktorý dostal taký nápad, že tam urobí vlastne pomaturitné štúdium nadstavbové, dvojročné pre stredoškolákov s maturitou v odbore cestovný ruch. No a nakoľko som tam chodil ako a trénoval som s ním, tak som o tom vedel a zdalo sa mi to zaujímavé, ako pretože my sme aj podnikali v cestovnom ruchu, mali sme to ubytovanie, tak som sa rozhodol, že budem študovať ďalej a budem pokračovať ako v tom, čo robím. No a s tým, že som tak nejak ovládal tú informatiku a počítače, tak som dostal ponuku, že by som tam mohol pracovať ako správca kancelárskej techniky, čo som bol veľmi prekvapený, že ako stredná lesnícka škola bola úplne niekde inde, ako treba elektrotechnická alebo gymnázium, čo sa týka výpočtovej techniky, počítačov, kopírok a všetkého. Takže toto som mal na starosti, plus ešte som tam vyučoval informatiku stredoškolákov ako na strednej lesníckej škole, takže som si vyskúšal aj povolanie učiteľa a zároveň správcu kancelárskej techniky na škole. Keď ste tu prišli, tak na teba stihla Mariana, tvoja manželka, ešte tak pomedzi reč bonznúť, že ty si bol v detstve taký tučnejší a teraz hovoríš, že si našiel teda tú vášeň pre šport, hovoril si sám, že si nebol úplne športový megatalent od úplne základnej školy. Kedy prišla tá myšlienka, že by si chcel byť možno svalnatejší alebo schudnúť, alebo nejako si sa dostal k tej posilke? No ja som v detstve mal mierne sklony k obezite. Potom, keď už ako nastúpili u mňa aj tie problémy, že som mal nejaké tie alergie, lebo ja som bol predčasne narodený, takže som nemal úplne vyvinutú tú imunitu. Takže pár chorôb ma neobyšlo, bol som často chorý. Mal som zápaly priedušiek, angíny a neskôr
už potom aj tie alergia, taký mierny nástup na astmu. Čiže musel som aj obmedziť určité pohybové aktivity, ktoré, čo nebola pre mňa veľká obeť, lebo ja som v detstve, teda hovorím, nebol úplne športovo orientovaný, že by som hrával futbal s chlapcami alebo sa venoval vôbec nejak športu. Jedine to lyžovanie alebo bicykel, ešte aj tenis, ale len tak proste s kamarátmi. A hovorím, no postupne ako sa to zhoršovalo u mňa, tie sklony k obezite, však ja som o strave nevedel nič, o diete alebo o niečom a proste nie som úplne ideálny telesný typ z tohto hľadiska, že fakt pokiaľ sa chcem udržiavať, tak musím sa v tom stravovaní kontrolovať. Ako úprimne závidím ľuďom, ktorí nemusia riešiť, čo zjedia a sú stále rovnakí, ale môj prípad to bohužiaľ nie je. No a to bolo aj v tom detstve. Neskôr, keď som prišiel do puberty, som s tým chcel niečo už urobiť, zmeniť to, tak som začal s cvičením a s dietou a ja som taký typ, že keď sa do niečoho pustím, tak proste idem za tým, ako nemám vo zvyku niečo nedokončiť, takže som to dotiahol vtedy a veľa ľudí aj na škole, aj susedov ma nespoznávalo. V tom čase, ako som prvýkrát, tak povediac, začal s cvičením a prvýkrát som vyskúšal, ako čo to je posilovací tréning. Zároveň som dodržiaval prísnu dietu a keďže som to robil ako fakt na 100%, tak tie výsledky boli dosť markantné behom krátkeho času, takže veľa ľudí, a ešte zvlášť, keď je človek vo vývoji, že prechádza tou pubertou, tak aj tie telesné zmeny sú oveľa rapidnejšie, pretože proste to telo je v tom, tak povedať, rozkvete, že sa vyvíja aj po tej hormonálnej stránke, čiže vtedy dá sa povedať, že to šlo, tak povedať, extrémne rýchlo, no, pretože to bolo aj v tom veku, akurát keď som dospieval, tak sa mi podarilo za veľmi krátky čas urobiť obrovskú zmenu, že ma ľudia nespoznávali. No a potom ma to cvičenie tak nejak chytilo a už som neprestal. Robil som popri tom aj iné športy, ako hovorím, aj to karate. To som robil 10 rokov. Neskôr som robil aj trénera. Mal som vlastný športový klub v našom meste, 2 roky som ho viedol. Ale stále som ešte popri tom cvičil. Takže v tomu cvičeniu, respektíve nie ani tak kulturistika, ale tak posilovaciemu tréningu sa venujem od 14 rokov bez nejakej dlhšej prestávky. Spomínaš si na úplne prvú súťaž, ktorú si absolvoval? Tak úplne prvá súťaž moja nebola v podstate kulturistická. Ak sa bavíme teraz, lebo súťažil som aj v karate, ale iba v tom ako mladšom veku. Potom už neskôr ako po 30-ke som tak nejak začal to brať vážnejšie s tým cvičením, aj začal som dodržiavať stravu, aj suplementáciu, aj všetky tieto veci. A v roku 2014 som sa rozhodol, že sa prihlásim do súťaže Do formy z Muscle & Fitness. Pretože to je časopis, ktorý som čítal od malička, som jeho ako už použial, je len momentálne v elektronickej forme, že už sa nedá kupovať, ale ja som si kupoval všetky čísla, ktoré vychádzali. A jednak z toho dôvodu, akože proste som na ňom vyrastal, tak keď začala táto súťaž, tak nejak som vždycky plánoval, že by som raz aspoň sa jej zúčastnil, bez ohľadu na výsledok. A vtedy sa mi podarilo, že som vyhral. Ako je to súťaž v telesnej premene za 12 týždňov. Mne sa podarilo vtedy urobiť ako v celkom slušnú zmenu. A bol som víťazom tejto súťaže a vtedy sa zrodila myšlienka, že keď sa toto podarilo, tak by som teoreticky mohol aspoň vyskúšať aj nejakú reálnu kulturistickú súťaž. Takže v tom istom roku na jeseň som sa zase pripravil na svoju prvú súťaž, ktorá nedopadla úplne motivačne. Nakoľko som nebol skúsený v tejto oblasti, tak som nevedel vlastne, čo je pre mňa vhodné a čo pre mňa nie je vhodné. Tak som tak nejak vyberal tým takým laickým nadhľadom a vtedy mi najľahšou kategóriou mužskou prišla kategória akurát novootvorená Men's Physique. Vtedy sa konala na Slovensku prvýkrát, keď som ju absolvoval na Mozolány Fitness Cup, myslím, že sa to volalo. No a vtedy to skončilo tak, že síce som prešiel elimináciou, dostal som sa do semifinále, ale nakoniec som skončil, myslím, 11. Do finále som nepostúpil a vo finále skončili chlapci, ktorí boli o poznanie menší a to ma tak nejak trošičku demotivovalo ako vtedy, než som pochopil vlastne, o čom to je,
proste v, že nie každá kategória je vhodná pre každého. Dneska už túto kategóriu považujem za úplne najťažšiu zo všetkých mužských kategórií, čo som si vtedy naivne myslel, že to je kategória pre začiatočníkov. Ale to je naozaj taká kategória, ktorá vôbec nie je pre každého. Na to musí byť fakt skutočne ten správny telesný typ, aby mohol v tejto kategórii súťažiť, čiže to bolo zlé rozhodnutie. No a tak som si povedal, že teda skúsim ešte raz aspoň a že budem súťažiť už v inej kategórii, nie v kategórii men's physics, tak som vyskúšal klasickú kulturistiku na súťaži, ktorá sa konala o mesiac neskôr, to bol Tatranský pohár. A vtedy to dopadlo tak, že som skončil druhý za Ladislavom Koršom, čo bol reprezentant a akurát bol nominovaný na majstrovstvá sveta, takže v podstate dá sa povedať, že porazil ma len reprezentant, vtedy tí ostatní skončili za mnou, tak tým pádom som zase chytil nejakú motiváciu pokračovať ďalej a nejak som sa v tom našiel a už mi to prisklo. Je to podľa mňa veľmi pekné, že si povedal, že men's physique považuješ za najťažšiu kategóriu, pričom ty súťažíš takmer vo všetkých tých ostatných. Čiže je to určite podľa mňa aj podsta pre týchto chalanov, ktorí nás počúvajú, možno súťažia v men's physique. Prečo ju pokladáš za najťažší? No veľa ako kulturistov si z nich uťahuje, odsudzuje túto kategóriu. Ja si osobne myslím, že to nebola zlá voľba, že tú kategóriu zaradili. Jednak z toho dôvodu, že proste tam si môžu zasúťažiť aj chlapci, ktorí ešte nemajú za sebou roky tréningu. Nie je to kategória, ktorá vyžaduje doping. Proste dá sa na tú kategóriu pripraviť aj bez toho a uspieť. Práve ešte by som povedal, nadmerná svalová hmota je tam skôr kontroverzná, ako než plus. Takže, no a ďalšia vec, proste, čo mne ako príde na tej kategórii úplne najťažšie je to, že tam sa tie kritériá môžu postaviť ako chcú tí rozhodcovia jednoducho. Na každej súťaži, na jednej súťaži, čo platí, nemusí platiť na inej súťaži. A v tejto kategórii na jednej súťaži môžu preferovať väčšiu pripravenosť a na inej súťaži zase, že to je moc. A toto je to, čo, s čím sa ja úplne nestotožňujem a osobne by som teda nechcel zažiť to, čo zažil napríklad Adam Čik, že končil na slovenských súťažiach tak povedať na 5. alebo 6. priečkach, neviem, a potom ide na Mr. Universe, vyhrá, potom ide na ďalšiu súťaž, zase vyhrá medzinárodnú súťaž. Je pravda, že tu na už súťažil vo fyzik muskulár, takže dá sa povedať, že ako na Slovensku to odôvodňovali tým, že je moc osvalený, tak neviem, ako ono. Keď si človek pozrie fyzikov, ktorí súťažia v Las Vegas, proste tak potom nerozumie tomu, že aké kritériá platia kde. Pretože keď na Olympii môže byť fyzik, ktorý vyhrá väčší pomaly ako v amatérsky kulturista, ktorý súťaží ako v športovej kulturistike, tak potom nerozumiem, že kde je tá hranica, ako by mal ten fyzik vyzerať, že koľko je už moc a koľko je málo zase. No. Takže niekedy, bohužiaľ, túto kategóriu považujem v tom za takú záľudnú, že keď sú tam nejaké zákulisné ťahy, nie je až tak ťažké proste tam niekoho pretlačiť, pretože sa iba otočia kritériá a tým pádom môže byť víťaz niekto úplne iný. Jasné, proporcie, pripravenosť a tak ďalej. Áno. Ty súťažíš v mnohých kategóriách, v takých o mnoho jasnejšie definovaných, pretože všetci asi vedia, že keď vidíme na pódiu kulturistov, hľadáme nejaký svalový objem, pripravenosť a tak ďalej. Nie je to možno až tak ľahko ovplyvniteľné, ako práve čo si spomínal ten men's physique. Ty si sa vyjadril, keď sme spolu robili rozhovor pre IFBB streaming z 2021 majstrovstiev sveta, že teba to baví súťažiť vo všetkých tých kategóriách. Je to stále tak, že si nevieš vybrať napríklad tú svoju najobľúbenejšiu a stále ťa to baví, že môžeš súťažiť napríklad 5-6 krát za jeden deň alebo za jednu súťaž, ktorá trvá napríklad aj 2 dni? Tak nie je to úplne ako z toho dôvodu, že by som nevedel, ktorá kategória je pre mňa najvhodnejšia alebo najlepšia, ale viac menej tak nejak pôvodná myšlienka bola postavená na tom, že keď už absolvuješ celú tú prípravu a potom cestuješ niekam na preteky a odtrpíš to, tak logicky, že to chceš nejakým spôsobom zúročiť. A keď sa ti nezadarí v jednej kategórii, môže sa ti zadariť v inej. Neskôr tak nejak postupne som zistil, že pokiaľ sa chcem v tomto športe nejakým spôsobom dostať do povedomia
a dokázať niečo, čo ešte nikto nedokázal, tak toto je jedna z vecí, ktoré by mi mohli v tomto smere pomôcť. A aj ti to asi vyšlo, ja si myslím. Prvýkrát viac menej som išiel 4 kategórie v Kolumbii na súťaži a tam sa mi zadarilo, že som vlastne vo všetkých 4 vyhral. A vtedy tak nejak som zistil, že viac menej tým, že budem ako v tomto smere tak nejak zbierať tie medaile na tých súťažiach a že budem najúspešnejší, ako čo sa týka toho počtu tých medailí, víťazstiev, absolútiek, že tým by som mohol, dajme tomu, sa nejakým spôsobom ako presadiť v tomto športe, pretože ja nemám úplne ideálne predpoklady pre tento šport, nie som žiadny super talent, ani žiadnu zázračnú genetiku nemám. Takže je veľa kulturistov, o ktorých viem, že ich nikdy neporazím, ale môžem ich prekonať týmto spôsobom, že dajme tomu, nie všetci sú schopní zvládnuť toľko súťaží, toľko kategórií a už vôbec nie vyhrať toľko kategórií. Proste veľa pretekárov súťaží v junioroch a v mužoch, alebo v mužoch a v mužoch na 40 rokov, čiže nie až tak ojedinilý jav, že takomu sa zadarí aj dvakrát vyhrať na jedných pretekoch. Ale dovolím si tvrdiť, že súťažiť v 6 kategóriách a získať 6 medailí, absolútku a 2 profikarty, že to je niečo, čo sa podarí málo komu. Takže mne ako vyšlo pár súťaží, že som urobil výsledky, ktoré si myslím, že bude veľmi ťažké napodobiť, ako boli aj konkrétne majstrovstvá Európy minulý rok, alebo aj Siberian Power Show. Takže proste ono nie je ani jednoduché sa dostať do toľkých kategórií, pretože keď chce človek súťažiť aj v tých limitovaných kategóriách, čo sa týka nielen váhy, ale aj výšky, že tam nie je limit na váhu, že musíš navážiť 90 kg, ale povedzme, Classic Physique má vyšší limit na výšku, v Classic Bodybuilding tam je ešte prísnejší ten limit a Games Classic tam je úplne najprísnejší. Čiže keď chceš viac kategórií, musíš sa s tou váhou dostať proste na ten limit, aby si sa tam vošla. No. A toto bola ďalšia vec, ako ktorú som postupom času zistil, že v podstate tak nejak na rozdiel od ostatných viem veľmi dobre pracovať s tou vodou. Ja som ešte nezažil, že by sa mi telo zaseklo a nechcela otiec voda, ako niektorí pretekári hovoria, že proste nie sú si istí, že pôjdu viac súťaží, pretože dajme tomu absolvujú tú odvodňovačku na prvú súťaž a na druhú súťaž, že už im to nejde. A ja som išiel aj 17 krát v jednom roku a fungovalo mi to stále. Takže viac menej, ak nejaký druh talentu mám alebo nejaký predpoklad pre tento šport, tak je to práve tá schopnosť toho tela, ako sa zbavovať tej vody. Toto je podľa mňa takou vecou, ktorá mnohých fascinuje, že musíš mať aj extrémny level tej sebadisciplíny, aby aj napríklad pri tom odvodňovaní, ale aj pri tej celej príprave sa dokázal pripraviť do tých mnohých kategórií. Myslíš si, že toto je niečo napríklad, čo ti dala či už tá škola, že si bol na tej vojenskej akadémii, alebo je to proste len o tej hlave, že sa vieš tak nastaviť, že je to niečo možno vrodené, čo máš, že viem sa zaťať a viem ísť naplno, alebo je to niečo naučené, ako to vnímaš? Tak ja, pokiaľ mi na niečom záleží, ako a chcem niečo dosiahnuť, tak sa snažím preto urobiť maximum. Ako netvrdím, že by som bol schopný obetovať svoje zdravie, alebo nedaj Bože život, tak ako niektorí hovoria, že keď sa robili v štatistiky, že kto by si vzal látku, ktorá by ho urobila do 4 rokov v víťazom olympiády a potom umrel, takže dosť veľa športovcov odpovedalo, že by do toho šli. Proste len za tú cenu je to určite nie. Ako nikdy by som pre víťazstvo alebo pre úspech neobetoval ani svoj život, ani svoje zdravie, hoci si ľudia myslia, že hazardujem so svojim zdravím, ale zatiaľ, ako som nemal ešte žiadny problém, ktorý by mi dával dôvod k nejakému znepokojeniu v tomto smere. Takže si myslím, že to zdravie som si pomerne zachoval. Ja som nemal ani nejaký vážnejší úraz alebo zranenie za tých už pomaly 30 rokov, čo sa tomu cvičeniu venujem. Takže myslím si, že v tomto smere, ako som disciplinovaný a zodpovedný, nerobím ani čo sa týka tréningu nejaké extrémy, ani čo sa týka iných vecí. Je pravda, že ako to odvodňovanie je u mňa
pomerne veľký extrém oproti iným ľuďom, ale nepociťoval som zatiaľ, že by to malo negatívny vplyv na moje zdravie. Takže z tohto dôvodu si myslím, akože nerobím nič, čo by bol hazard. Pravidelný lekársky dohľad asi je... Chodím pravidelne na prehliadky, robím si aj krvné testy a proste kým je všetko v poriadku, tak nemám dôvod sa znepokojovať. Ja som mal aj jeden zdravotný problém, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou nemal žiadny súvis s tým, čo robím. V roku 2018, koncom roka, som dostal akutný zápal pankreasu. Ale bolo to v čase, keď som viac menej tak nejak bol v takej udržiavacej fáze, dodržoval som stravu, cvičil som a proste tam nebola zistená príčina, pretože nejakých 10% týchto ochorení sa odôvodňuje, že príčina nie je úplne jasná. To môže byť z alkoholu, alebo aj povedzme z nezdravého spôsobu stravovania, keď niekto je veľa tučných jedál a týchto vecí, tak to môže mať na to vplyv, akože to privodí ten zápal pankreasu. Ale ja keďže proste už niekoľko rokov držím tú stravu, ako občas si niečo doprajem, ale nie až s nejakou extrémnou pravidelnosťou, tak z jedla a zo stravy to určite nebolo. Tréning a fyzická záťaž na to vplyv nemá. No a v podstate ani doplnky výživy, ani nič z toho, čo som zaraďoval. Jediná vec, čo ma ľudia obviňovali, ako, že čo to môže teoreticky privolať, je inzulín. A ja viac menej, ani keby som nad tým uvažoval, tak nemohol by som sa touto cestou vydať, nakoľko môj otec, aj starý otec, trpeli cukrovkou, čiže očividne mám v génoch sklony k diabetesu a proste ten inzulín by to mohol rozbehnúť a určite by mi za to nestálo, aby som po zvyšok života musel chodiť po lekároch a trpel cukrovkou. Dobre, takže odkaz pre všetkých, ktorí sa oborí sa po zdravotnej stránke boja, je ten, že nebojte sa, je pod pravidelným lekárskym dohľadom a všetko je v poriadku. Môžete si brať príklad. Ja mám život rád a šanujem sa, takže rozhodne s ním nemám v pláne hazardovať. Celý čas vlastne hovoríme nejakým spôsobom o konkurencii, aj teraz sme to spomínali, že vlastne riešime to, že ako ostatní napríklad odvodňujú a tak ďalej, ako sa ľudia porovnávajú, vlastne o tom celom je tento šport. Ako sa tebe súťaží, keď je málo pretekárov v kategórii versus keď je ich veľa? Máš to radšej, keď je to taký boj a musíš sa ukázať spomedzi toho širokého súťažného poľa, alebo je to také pokojnejšie, keď vieš, že je vás 6, že to možno aj bude rýchlejšie a tak ďalej? Tak ja som toho názoru, že človek sa má sústrediť na veci, ktoré ovplyvniť môže a nezaoberať sa vecami, ktoré naopak ovplyvniť nemôže. To, čo môžeš na tých pretekoch ovplyvniť, je to, čo tam predvedieš. A to, čo ovplyvniť nemôžeš, je to, kto sa proti tebe postaví. Takže z tohto dôvodu aj každému hovorím, proste sústreď sa na seba a ničím iným sa nezaoberaj, pretože ti to môže jedine uškodiť. Ak dajme tomu vieš, že máš v kategórii pretekára, ktorý ťa v minulosti už porazil, tak môže mať sklony k tomu, ako už predvídať dopredu nejaký výsledok. Dajme tomu, že si povieš, no, najlepšom budem druhý. A takto ísť nastavený na preteky je úplne to najhoršie, čo môže ten pretekár urobiť. Takže, čo sa týka nejakého sondovania dopredu, tak sa snažím tomu vyhýbať. Proste, pretože to stejne neovplyvním, kto tam príde. No a pokiaľ ide o to, že aká je konkurencia, či je lepšie, keď je viac pretekárov a vyššia konkurencia alebo menej, to je závislé na výsledku. Samozrejme, úplne najideálnejší variant je, keď je veľa pretekárov a veľmi dobrých a ty vyhráš. To je úplne to najlepšie, čo môže byť. Proste, čo je už horší prípad, je, keď vyhráš, ale vieš, že si sa ani moc nezapotila pri tom, tak proste si to víťazstvo tak neceníš. A mňa osobne ani není nejako pochutí sa chváliť niečím, o čom sám viem, že je to síce úspech, ale proste nebolo to vybojované, tak povediac, nejak v krvi a pote, i keď každá príprava je náročná, samozrejme. Ja hovorím aj svojej žene, že proste tak to ber tak, akože na ten stage by si sa nemohla postaviť, keby si tou prípravou neprešla a neurobila všetko, čo potrebné, čo si mala. To potrebuješ len minimálne k tomu, aby si sa postavila na stage. A to
Ostatné už potom ako nie je, netvrdím, že to nie je dôležité, ale prioritou je hlavne proste sa ukázať v čo najlepšom svetle. Samozrejme, že ja keď pokiaľ mi nejaká súťaž nevíde a nedopadnem dobre, tak je tam to sklamanie, ale vždycky to staviam na tom, že proste ja musím mať istotu, že som urobil všetko potrebné, nič nezanedbal, neurobil som žiadnu chybu a vtedy sa s tým dokážem zrovnať. Takže, ale rozhodne proste už som dospel do štádia, kedy si určite selektujem, ktoré výsledky sú pre mňa ako významné a ktoré nie. Ako zažil som aj pár úspechov, ktoré boli tak povedať zaslúžené. Ako myslím z toho hľadiska, že tá konkurencia bola silná. Zažil som aj preteky, kde bol povedzme, bola nižšia úroveň tých pretekárov. Tie výsledky som si až tak nevážil. Povedzme, dobrým príkladom je, keď som išiel na súťaž v 2017 do Michaloviec, Extrifit Slovakia Cup. Pred touto súťažou asi týždeň som sa stretol na zraze s Peťom Belom a on mi povedal, že do Michaloviec súťaži nejde. Tak som bol rád, lebo Peťo Bela bol pre mňa kulturista, ku ktorému som zliadal. A kulturista, ktorého veľa rokov na Slovensku nikto nedokázal poraziť, takže vtedy v tom čase, ako som ešte nemal za sebou také výsledky ako dnes, tak som si myslel, že proste to je kulturista, ktorého ja nikdy neporazím. Preto som bol rád, keď mi povedal, že do tých Michaloviec nepríde. No nakoniec, keď sme prišli na súťaž, na ten Extrifit Slovakia Cup, tak som ho tam videl, že ako sprevádzal niekoho a potom sa rozhodol, že ak splní ten váhový limit do tej klasickej kulturistiky, takže si zasúťaží len tak z tréningu. Tak som bol najskôr sklamaný, pretože proste som si veril na to víťazstvo ešte do tej chvíle, než ten Peťo sa rozhodol, že bude súťažiť, lebo tak nejak som myslel, že tá konkurencia nie je taká silná, tí ostatní pretekári. Nakoniec sme súťažili, tak už som tak nejak na poli bol stotožnený s tým, že to na prvé miesto nebude, že to bude asi so šťastím druhé miesto. A nakoniec to dopadlo tak, že som vyhral, Peťo bol druhý za mnou, ale hovorím, absolvoval tú súťaž, vtedy bol trošku v nevýhode, lebo išiel z tréningu. Napriek tomu, on je tak dobrý, že proste som bol presvedčený, že aj za tých okolností ma porazí. A potom, keď som nad tým rozmýšľal, tak som si uvedomil, jak moc to pre mňa znamená, že sa tej súťaže zúčastnil a aký by bol diametrálne odlišný ten pocit z toho víťazstva, keby tam nebol. Proste, pretože ja som, vtedy som fakt si mohol povedať, že som porazil kulturistu veľkého formátu. Lebo on je naozaj ako kulturista, ktorý proste bol dlho na Slovensku neporaziteľný. A proste poraziť niekoho takého v tom čase bolo pre mňa niečo ako utopia. Takže nakoniec, keď som si to dal dokopy, som si povedal, že aký som rád, že sa rozhodol súťažiť. Pretože som si toho výsledku cenil ďaleko inak, ako keby som porazil len niekoho, koho som považoval za slabšieho. A ty si súťažil na mnohých súťažiach, nielen na Slovensku, ale vy ste s Marianou známi už dlho tým, že tie také exotické súťaže, kde si mnohí povedia, že nebudem to sledovať, žiadny Slovák tam aj tak nepríde, tak vy ste tam a chodíte po takých súťažiach, ktoré, ako sme sa bavili pred začiatkom podcastu, že možno už by sme našli veľmi málo takých súťaží tradičných alebo viackrát konaných, na ktorých ste neboli v zahraničí. Ako sa súťaží doma, respektíve v okolitých krajinách v Česku a na Slovensku versus niekde úplne v exotike? Odlietate na Floridu, tam absolvujete súťaž, v Amerike teda boli ste niekoľkokrát, boli ste v Južnej Amerike, boli ste v Afrike, boli ste v Rusku, boli ste naozaj všade. Ako keď si to porovnávaš, je to možno iný pocit v tom, že si tam ako keby nový, nepoznáš tých ľudí tak možno ako keď prídeš do Česka alebo na Slovensko súťažiť? Alebo je to taký možno aj ten veľkoformátový pocit, že si na medzinárodnej súťaži, že to ani neriešiš, že tam nikoho nepoznáš, že nepoznáš rozhodcov a že vlastne tam nikoho nemáš? Tak ono, tá kulturistika a celkovo aj ten prístup, čo sa týka súťaží, sa vyvíja každým rokom v každej krajine. Konkrétne, keď som prvýkrát absolvoval súťaž v Južnej Amerike, tak povedal by som, že mal som dojem, že ešte sa tam tak nejak rozhoduje
tak povedať ešte v tom starom duchu, že proste rozhodujúce sú objemy, vyrysovanosť a pripravenosť proste a to ostatné je až druhoradé. Jednoducho vedel som, že keď tam budem dosť objemný v tej kategórii oproti ostatným a budem mať dobrú formu, tak mám veľkú šancu uspieť bez ohľadu na proporcie. Proste, že keď tam aj bol, lebo tí Afroameričania sú po genetickej stránke veľmi neskutočne obdarení, ako majú veľmi ako v krásne proporcie, čo sa týka pomeru pás a ramena. Takisto ten tvar tých svalov, aj celkovo tá hustota. Ako tí černosi, dá sa povedať, ja osobne hovorím, že to je iný živočíšny druh. Jednoducho, ale v tej Južnej Amerike by som povedal, že neboli až také ideálne podmienky možno pre tých pretekárov na tú prípravu, aj čo sa týka tých ekonomických možností, aj čo sa týka tej odbornej stránky. Takže bolo tam veľa po genetickej stránke ďaleko lepších pretekárov, ako som bol ja, ale neboli tak dostatočne pripravení. Proste často za mnou aj chodili a pýtali sa ma, že ako som urobil takú formu, proste čo som robil pre tou súťažou, aby som bol tak pripravený. Takže z toho usudzujem, že v tej Južnej Amerike ako je veľa potenciálnych pretekárov, ale tie podmienky proste na tú prípravu nemajú úplne ideálne a tiež po tej odbornej stránke nie sú tak ďaleko ako Európania. No, hovorím, veľa pretekárov, ktorí by ma, dajme tomu, na európskej súťaži porazili, vďaka tým proporciám, že proste proporčne a tou postavou vynikali medzi tými ostatnými kulturistami, tak prehrali so mnou na základe toho, že som bol väčší a vyrysovanejší. Na mnohých súťažiach európskych to už neplatí a ja sám som tiež sa s tým názorom stotožňujem, že proste nemá to byť o veľkosti, ale hlavne o tej estetike. Proste keď sa mi nejaký kulturista páči a je krajší ako kulturista, ktorý má možno aj o 40 kg svalov viac, tak uprednostním tú estetiku a proste tú výnimočnosť tej postavy pred tou veľkosťou. No, takže sa stotožňujem s týmto názorom, ale v tej Južnej Amerike to vtedy neplatilo. Mal som ten dojem, že proste tam je rozhodujúca, tak ako to bývalo ešte za tých starších čas, že rozhodujúca je veľkosť a tá pripravenosť, čo kedysi viac menej nehrozilo, že by malý kulturista porazil veľkého, pokiaľ boli obaja dostatočne dobre pripravení. Dneska už proste, ak je menší kulturista, ale proporčne je lepšie na tom a má krajšiu postavu ako ten väčší, tak ho porazí. A toto je názor, s ktorým sa stotožňujem. Ktorá súťaž bola najlepšia, na akej si bol? No, to je pre mňa otázka, na ktorú nemám úplne konkrétnu odpoveď, nakoľko už mám za sebou asi tak 50 súťaží a môžem z istotou povedať, že každá bola úplne iná. Takže tu je dôležité, z akého hľadiska sa na to pozeráš. Či z toho hľadiska, ako som na tej súťaži dopadol, alebo z toho hľadiska, aká bola organizácia tej súťaže, alebo kde sa tá súťaž konala, alebo ešte proste, čo sa udialo ako tak nejak súbežne počas tej súťaže, či vznikol nejaký problém, alebo niečo, čo sa riešilo. Keby som tak nejak to bral z toho hľadiska, akože, čo sa týka úrovne a celkovej, tak povedať, organizácie, sa mi veľmi páčila súťaž Krasnojarsku Siberian Power Show. To, tou veľkoleposťou sa približovalo, dovolím si tvrdiť, k Evils. Proste nechcem hovoriť Arnold Classic alebo Olympiu, ale aby som nepreháňal, ale dovolím si tvrdiť, že to bolo minimálne na tej istej úrovni ako Evils. Proste aj z hľadiska organizácie, aj čo sa týka tej úrovne a celkovo, ako bolo tam veľké množstvo pretekárov, tam súťažilo, myslím, tak 450 Rusov možno. Neviem, koľko bolo medzinárodných, ale proste to bola súťaž, kde bola obrovská účasť, na čo nie som až tak zvyknutý, s výnimkou majstrovstiev Európy a v majstrovstiev sveta ešte Arnold Classic možno v Barcelone. V Kolumbuse som ešte nebol. Takže proste na nejakej Grand Prix som sa s takou účasťou, ako bola tam, nestretol. A to bolo také fascinujúce na tom, že proste tá súťaž bola fakt veľká na úrovni a dobre zorganizovaná. Takže z tohto hľadiska sa mi tá súťaž veľmi páčila. Aj som tam uspel. Dokonca medzi profesionálmi sa mi podarilo získať medailu
vtedy, pretože som tam súťažil ako hosť, na čo som dostal právo ako absolútny víťaz medzi amatérmi, že si môžem zasúťažiť s profesionálmi, a tam sa mi zadarilo, že z toho bol kov. Takže aj po tejto stránke, aj po stránke výsledku, ako na tú súťaž budem určite dlho spomínať. Pokiaľ by išlo trebárs o výsledky, tak minulý rok na tej Európe, to, čo sa mi podarilo, s tým som teda vôbec nepočítal, že by sa mi podarilo dokázať až urobiť až taký výsledok, že by som získal 3 zlaté medaile na majstrovstve Európy, čo dovtedy som vlastne jediná medaila z majstrovstve Európy, ktorá bola, tak bol bronz zo zmiešaných párov, ktorý sme vybojovali spoločne s Marianou. Takže proste dovtedy sa mi v individuálnych kategóriách ani raz nepodarilo získať medailu a zrazu som mal 3 zlaté, 1 striebornú a 2 absolútky. Tak to bolo také, by som povedal, pre mňa veľmi motivujúce aj do budúcna a verím tomu, že aj veľa ľudí mi povedalo, že to je výsledok, ktorý ťažko niekto ešte na tej Európe zopakuje. Takže z tohto hľadiska by som povedal, že možno tá Európa. Veľmi rád chodím a aj plánujem chodiť ďalej na súťaže, ktoré organizuje Roman Hajabáč, pretože pokiaľ ide o ceny, tak skutočne on si dá záležať na tom, motivuje tých pretekárov. Môžem z istotou povedať, že krajšie medaile, aké dal urobiť na súťaž Mistry Univerz, ktorá sa konala teraz v Prahe, tak som nikdy v živote nevidel. A už ma namotivoval aj na Diamond Cup, ktorý bude v Prahe, keď mi hovoril, čo plánuje tam priniesť, tak už mi dal chrobáka do hlavy, čo som myslel, že jeseň už súťažiť nebudem. Tak sme s Marianou skonštatovali, no a teraz sa musíme pripravať aj na jeseň, pretože vravil, že toto, čo bolo na Univerz, ešte je nič v porovnaní s tým, čo prinesie na Diamond Cup, ktorý bude teraz koncom septembra vlastne v Prahe. Takže čo sa týka tých cien, hlavne medailí, tak ako Roman Hajabáč v tomto smere by mohol učiť všetkých organizátorov. No, veľa pekných cien sme pozbierali aj práve v Južnej Amerike. Tam v Amerike veľa súťaží má práve také ceny, že dávajú tam tie bronzové sochy. Proste a to je tak nejak určitá symbolika, čo sa týka tej sandovej sošky Olympie. Nechcem to porovnávať, ako, že je to rovnaký úspech, to v žiadnom prípade, to sa tomu ani nepribližuje. Ale je to veľmi príjemné mať. Ale je to príjemné proste mať tú sošku, že niekto získal sandova, ja som sandova nezískal, ale mám zase inú sošku doma. Takže tam napríklad sa nám... Napríklad aj kríža. Teraz napríklad Boban Gyorovský, prezident v Severomacedónskej federácii, napríklad nechal robiť zlaté sochy kríža. Takže možno časom aj to bude taký menší sandov, že budete dostávať križánkov. No, križánek bude nastupujúci sandov. Ale nejak viac menej, čo som vlastne počul, že aktuálne soška sandova, ktorá sa odozdáva, je výtvor Ivana Pavliska, nášho fotografa. Takže aj to som tak skonštatoval, že práve Slovák vlastne vytvoril trofej, ktorú zbierajú tí najlepší kulturisti na svete. Veľa ľudí nevie. Takže som veľmi rada, že si to takto spomenul. A mnoho ľudí určite zaujíma aj to, aké je to nákladné takto súťaž. Lebo spomínal si, že tie súťaže v Južnej Amerike sú také dosť špecifické, aj čo sa týka tej organizácie, aj čo sa týka toho, že často nevidíme poriadne fotky z týchto súťaží, takže máte skôr také fotky, čo sa pofotíte sami. A je to všeobecne úplne podľa mňa iný formát, často vyhrávajú aj napríklad, čo si ja viacej všímam, tak dievčatá, ktoré potom musia sa doťahovať na tú napríklad európsku formu alebo na ten európsky štandard tých súťažiacich. Čiže je to úplne niečo iné, čo sa týka aj zážitku, aj cien, aj tej organizácie, aj toho, že prídeš do úplnej exotiky. Čo vás stoja také súťaže? No, ono, tak ako sa hovorí, že máš to tak ťažké, ako si to urobíš, to isté platí o výdavkoch. Čo sa týka nákladnosti tých súťaží, tak záleží od toho, jak si to celé ako naplánuješ a proste za čo všetko budeš platiť. My cestujeme na súťaž vždycky v predstihu, čo znamená, že nás vyjde oveľa viac ubytovanie ako niekoho, kto cestuje v deň registrácie, ale ja si to nemôžem dovoliť, pretože musím ešte pred tou registráciou absolvovať tú úpravu hmotnosti, na čo musí mať adekvátny priestor. Zároveň, pokiaľ sa súťaž koná niekde na konkrétnom hoteli, ako bolo trebárs Mistry Univerz v Hiltone v Prahe,
alebo v, ako bude aj teraz v Ekvádore, vlastne v hoteli Sheraton, bude súťaž, tak je obrovská výhoda, keď ten pretekár je ubytovaný na tom hoteli a nemusí nikam dochádzať ani na tú registráciu, ani na tú súťaž. Ale zároveň treba počítať s tým, že tie náklady na, na to ubytovanie môžu byť až trojnásobné. Čiže ja keď som sa rozhodol, že budem ubytovaný na hoteli, na ktorom sa koná súťaž, ktorý rozhodne nepatrí k najlacnejším hotelom v meste, tak som musel rátať s tým, že aj tie výdaje za to budú iné. Ale proste, keď mi na tom záležalo a chcel som si to naplno užiť, tak som to musel tak nejak priplatiť. Ďalšia vec je tá, že aj v, keď absolvuješ tú prípravu, tak aj tá príprava v, stojí toľko, ako si to celé postavíš. Proste, keď niekto ide na kuracom mese a ryži, tak ho to stojí oveľa menej, ako niekto, kto v, ešte k tomu pridáva aj zeleninu, kvantá zeleniny, zdravých tukov a tieto veci. Proste tá strava je tiež adekvátne drahá tomu, aký výber tých potravín si zvolíš počas tej prípravy. Čiže môže byť príprava za lacnejšie, ale výsledok nebude až tak kvalitný a celkový ten proces bude ďaleko úmornejší a náročnejší pre toho pretekára, ako keď dajme tomu investuje viac a nakúpi si k tomu aj v nejaké doplnky na spestrenie, ako sú bezkalorické omáčky alebo tie v zero cestoviny, rýže a takéto podobné záležitosti. Proste to môže veľmi po tej psychickej stránke tú prípravu spestriť a človeka to môže dlhšie udržať, tak povedať, v tom procese, že vyslovene až tak netrpí, hlavne po tej psychickej stránke, že si môže aj niečím spríjemniť a spestriť tú dietu. Proste, ale hovorím, ako vravím, adekvátne tomu sú aj tie výdavky. Čiže keď si kupuješ drahé potraviny a dávaš veľa peňazí za tú stravu, tak aj tá príprava je logicky drahšia. Ako keď si kupuješ zase len to mäso a tú rýžu, na tom sa dá ako urobiť v podstate tá príprava lacnejšie, než je strava bežného človeka. Takže hovorím, dá sa to aj za lacno, aj za drahšie, ale vždycky je to adekvátne tomu, že či chceš urobiť čo najlepší výsledok, či chceš, aby tá príprava nebola pre teba tak stresujúca, tak náročná, proste, alebo či chceš hlavne hľadiť na tú ekonomickú stránku veci. No a ja si tento šport chcem užívať a chcem, aby ma bavil, proste nie, aby som ho začal nenávidieť za to, že trpím, tak z toho dôvodu proste radšej investujem do tej prípravy viacej a trošku si ju spestrím, ako keby som mal šetriť a trpieť. Je dôležité povedať, že ty nesúťažíš za Slovensko. Aktuálne reprezentuješ Českú republiku. Spomínali sme Romana Hajabača, ktorého by sme chceli určite touto cestou pozdraviť. Áno, pozdravujem aj ja, Roman. Prečo si odišiel zo Slovenského zväzu kulturistiky a fitness? Aký bol dôvod? Tak nechcel by som úplne zachádzať do podrobností a vyťahovať tu na nejakú špinu. Ale všetci vieme, aká je v posledných rokoch situácia a čo sa deje. Nám išlo predovšetkým o to, že sme chceli robiť tento šport a robiť ho najlepšie, ako vieme, a ostatné veci, aby išli mimo nás. Bohužiaľ, proste v, či už v športe alebo v bežnom živote sa často človek dostáva do situácií, kedy v, musí robiť veci, ktoré sú proti jeho presvedčeniu, a ja som to robiť nechcel. Ako dospelý a svojprávny človek nechcem ako selektovať, že kto môže a kto nemôže byť môjim priateľom, a to je vec, ako ktorá mi vadí najviac. A úplne posledné, čo by som chcel, je postaviť sa proti človeku, ktorý pre mňa veľa urobil a pomáhal mi. A proste byť na opačnej strane, na strane jeho nepriateľov, aby som mohol pokračovať v tom, čo mám rád a na čo mi záleží, tak jednoducho toto je cesta, ktorou sa nechcem vydávať. Je pravda, že takým hlavným dôvodom bolo, že tak nejak v posledných rokoch už spolupráca s našim bývalým trénerom prestala v plnej miere fungovať. Teraz nie je ani tak podstatné, z čej viny to bolo. Proste sa to stalo, no a už to nešlo ďalej tak nejak týmto spôsobom pokračovať. Takže za seba môžem povedať len toľko, že mne sa jednalo vždycky o to, aby som v tomto športe nejakým spôsobom napredoval, zbieral skúsenosti, zlepšoval sa a robil výsledky na súťažiach. Netvrdím,
akože jemu nešlo o to isté, aby som bol úspešný ako kulturista, ale proste tak nejak sme, poviem to, všeobecne mali rozdielne názory na to, čo je v poriadku a čo v poriadku nie je. Teraz sa nebavíme o tom, že by som bral nejaké látky poza jeho chrbát a riskoval, že ma niekde chytia a dostanem stopku za doping. Na tom mi prirodzene možno záležalo oveľa viac než jemu, aby sa to nestalo, pretože chcem súťažiť ďalej, chcem pokračovať v tom, čo robím a nie musieť skončiť kvôli tomu, že budem mať nejaký dopingový prúser. Takže keby si to náhodou niekto vyložil po svojom, tak o toto rozhodne nešlo. Ale proste boli tam určité veci, ktoré som nevedel ja robiť inak, ako som robil, a on to netoleroval, že to robím. Takže proste v tomto bol tak nejak ten kľúčový problém. Neskôr som začal spoluprácu s Jozefom Pírim, ktorý ma v obrovskej miere v tomto športe posunul proste svojimi skúsenosťami a znalosťami. Ale bol som v situácii, kedy som ani nevedel, či vlastne môžem vystupovať verejne ako pretekár pod Jozefom Pírim ako trénerom a či ho môžem reprezentovať na Slovensku, pretože proste tak nejak hovorím, toto je vec, ktorá mi vadila, že som ani nevedel, kto môže, alebo ani nie, že som si musel vyberať, kto má byť môjim priateľom a kto nie. Ja som ani nevedel proste, s kým môžem a s kým nemôžem byť priateľ. A toto je situácia, ktorá... Toto by vôbec v športe nemalo byť, že s niekým môžeš byť priateľ a s niekým nemôžeš byť priateľ. Tak toto by nemalo... Ja by som povedal, že toto by nemalo byť nikde, v žiadnej oblasti života, ale proste bohužiaľ tak nejak to asi k tomu životu patrí, no. Takže... Bol tam aj nejakým spôsobom psychický tlak, kvôli ktorému ty si cítil nepohodu, keď si sa pripravoval? Ja som predovšetkým ako mal výčitky z toho, že proste nemôžem nejakým spôsobom sa verejne poďakovať človeku, ktorý pre mňa urobil strašne veľa a vďaka ktorému som tak povedať naplnil tie svoje ambície, ktoré som mal, tak proste to bola jedna z vecí, no jednoducho stále som nevedel, ako sa k tomu stavať. Musel som to tak nejak, nie že musel, no nevedel som, či to mám držať v tajnosti alebo nemám, tak som to radšej držal v tajnosti, aby náhodou som sa nedostal do nejakých problémov. Čo sa týka iných vecí, tak nie všetkým pretekárom vyhovuje, ako fungujú niektoré veci, čo sa týka aj možnosti v súťaženia v zahraničí alebo proste prestupu k tým profesionálom, ale toto nebol dôvod. Pretože ja som tak povedať dostal aj pár výnimiek od vedenia, to aby som bol korektný úplne, tak proste dá sa povedať, že mi, čo sa týka súťaženia, mi vždy vyhoveli, že mohol som ísť súťažiť tam, kam som chcel, aj keď dajme tomu to nebolo úplne v súlade s tými niektorými stanovami, ale vždy sa našiel nejaký spôsob, ako mi výsť v ústrety, takže toto nebol dôvod, proste, že by som nemohol súťažiť, ale jednoducho už celkovo tá situácia aj tak povedať tá neistota v tom, že nikdy nevieš, kedy sa dostaneš do akého problému, len kvôli tomu, že s niekým prehovoríš, to už bolo niečo, čo som proste nebol schopný ďalej akceptovať ani ja, ani moja manželka. A nakoľko chceme tento šport robiť, je súčasťou nášho života, robíme to radi a chceli by sme v tom pokračovať, tak by sme to robili radi bez toho, aby sme sa museli zaoberať inými vecami a riešiť proste veci, ktoré s tým nesúvisia. Takže aj z tohto dôvodu. Boli tam aj nejaké predsúťažné komplikácie zo strany federácie voči tebe? Komplikácie by som povedal ani nie. Akože my sa ani neignorujeme, neobchádzame sa, keď sa stretneme na tých súťažiach, normálne sa zdravíme aj s ostatnými, takže že by mi vyslovene robili nejaké problémy, nemôžem povedať. Je pravda, že podali proti mne protest minulý rok na majstrovstvách sveta, aby som nemohol reprezentovať Českú republiku, respektíve neviem, to je len domnienka, že možno aj súťažiť, ale proste... To vlastne, kto si spomína na majstrovstvá sveta 2021, ty si súťažil ešte, tuším, prvý deň, tam boli Masters. Ty si súťažil za Českú republiku, následne si ďalší deň už reprezentoval IFBB flag, ak si správne pamätám. Nie, od prvej chvíle už vlastne ešte
Na registrácii som bol zaregistrovaný ako pod Českou republikou, ale keď som už prišiel prvý deň na preteky, tak už som videl ako na zozname pretekárov, že vedľa môjho mena je IFBB flag a nie Czech Republic. A keď som vlastne pátral po tom, čo sa stalo, tak som sa dozvedel, akože slovenská výprava dala proti mne protest, že nemôžem v jednom roku ako reprezentovať aj Slovensku, aj Českú republiku proste na majstrovstvách Európy a potom na majstrovstvách sveta. Takže či tam bol zámer úplne mi zabrániť v tom súťažení, to ja neviem, ani to nemôžem z istotou povedať. Či mi tým chceli poškodiť, alebo to proste urobili len nejak preto, že to považovali za potrebné, to tiež neviem. Takže ako nemyslím si vyslovene, že by tam bola z ich strany nejaká zášť a nenávisť, ktorú by chceli ako proti mne nejakým spôsobom šíriť. To si nemyslím, ale proste stali sa určité veci. Nemyslím, že niečo hrozné. Jednoducho rozišli sme sa tak, ako sme sa rozišli. Ja osobne som vždy hovoril, že nechcem byť s nikým nepriateľ. Bohužiaľ to si nevybereš, lebo občas sa staneš nepriateľom niekoho už len preto, že si niekoho iného priateľ. Takže do podobných situácií som sa práve ako člen asociácie dostával viackrát, pretože tam na začiatku držali všetci spolu, neskôr proste už si ani nevedela, kto je s kým priateľ a potom si si musela proste veľmi konkrétne vyberať, že kto ako má byť, na koho stranu sa máš postaviť a na koho zase nie. No a to je zase vec, čo sa mne nepáči. Ja osobne som vždycky tvrdil, ak má niekto s niekým problém, nemal by do toho zaťahovať tretiu osobu, proste to je medzi tými dvomi ľuďmi. A tretí človek, ktorého sa to netýka, by si nemal vyberať, že sa postaví na stranu toho alebo toho. No a bohužiaľ u nás to tak funguje. Takže súťažiaci si to môžu interpretovať tak, že sa mohlo stať, že keď si vybral zlú stranu, tak by napríklad si nemohol súťažiť? To neviem, pretože to by bolo všetko len domnienka. Ako nemôžem uviecť nič konkrétne, čoho by som sa v tomto smere chytil. Každopádne proste počul som o pár pretekároch, ktorým bolo uškodené, proste ktorým sa stalo, že im ako nedovolili súťaži dokonca, že priamo na súťaži, že ich poslali preč, proste takže mohol som počítať s čímkoľvek. Jednoducho tieto veci sa dejú a stávali sa, ale mne konkrétne našťastie nie. Takže s istotou nemôžem povedať, či by mi niekto chcel alebo nechcel uškodiť. Každopádne nevedel som, na čom som a to je pocit, ktorý som už nechcel ďalej podstupovať. Takže chceli sme jednoducho sa sústrediť len na tú prípravu, na to, aby sme urobili všetko, čo treba, aby sme podali čo najlepší výkon proste a snažili sa o tie výsledky a nemusieť sa zaoberať ničím iným. Proste tak nám nejak prišlo v obom, že toto, kým budeme v asociácii, nebude možné. Takže Česko získalo dvoch skvelých pretekárov, aktuálne teda úspešne reprezentuješ Českú republiku, cvičíš, trénuješ. Dopočula som sa, že máte skvelú posilku vlastnú, takže trošku nám o tom povedz, pretože vraj je to niečo, z čoho človeku proste padne sánka, keď to vidí. V čom vy cvičíte? Tak my máme ako domáce fitko, pomerne slušne vybavené dnes už, akože sme to postupne ako sme to doplňali, tak aby sme mali všetko, zvlášť ešte keď prišla tá pandémia, a keď boli tie lockdowny, tak sme si urobili ešte jednu miestnosť, kde sme si dali stroje, ktoré nám doma chýbali a keď sme ako potrebovali odcvičiť niektoré cviky, tak sme chodili do verejného fitka. Tak teraz už máme prakticky všetko, čo potrebujeme doma. Ale na druhej strane proste občas tiež potrebujeme zmeniť prostredie, niekam ísť medzi ľudí a vtedy je to verejné fitko ako také osviežujúcejšie, no ako keď máš ísť dole doma do pivnice a tam cvičiť sám alebo vo dvojici, tak je rozdiel, keď ideš do fitka, ktoré je nabité ľuďmi a je tam nejaká atmosféra. Ale na druhej strane je veľká výhoda, keď nestíhaš, proste doma môžeme ísť odcvičiť aj o polnoci, keď sa nám zachce, no a nemáme s tým problém. Čiže
tomto smere ako nás lockdowny nemôžu zastaviť, pretože máme kde cvičiť a vieme sa pripraviť aj doma. Koniec koncov minulý rok sme celú jarnú prípravu absolvovali v domácich podmienkach, ani raz sme neboli vo fitku a dokázali sme sa tak pripraviť, že sme urobili tie výsledky v Rusku a potom na Európe a ešte aj vo Francúzsku. Takže myslím, že tie podmienky sú dostačujúce na to, aby sme sa vedeli pripraviť fakt na 100%. Myslím, že nás teraz počúva veľa ľudí, ktorí obdivujú to, ako sa dokážeš pripraviť. Ako ty trénuješ? Ako sa dá dosiahnuť toho? Hovoril si, že nie si genetický talent, tvrdíš, že nie si ani teda od narodenia nejaký športový multitalent. Ako sa dá dosiahnuť taká postava? Čo majú tí ľudia robiť? Ako majú trénovať? Tak v prvom rade ja si vymedzujem na tú prípravu v dlhší čas. Proste už sa stalo, že som začal ako sa pripravovať na nejakú súťaž aj 20 týždňov dopredu, ako 20 týždňov pred súťažou, aby som mal dosť priestoru proste keby mi to úplne nešlo v tej diete urobiť určité potrebné zmeny. A ja rád skúšam nové veci, experimentujem aj s tou stravou, proste u mňa dá sa povedať, že každý rok je tá príprava úplne inak postavená, aj čo sa týka tréningu, aj čo sa týka stravy. Takže rád skúšam nové veci a na to, aby si skúšala niečo, čo nevieš, ako bude fungovať, si potrebuješ vymedziť aj ten časový priestor, že v prípade, že to nebude úplne tak, ako si predstavuješ, tak ešte stále máš čas to napraviť. Takže v prvom rade si dávam väčší čas na tú prípravu, aby som všetko stihol, alebo aby som to nemusel až tak hrotiť, proste, že sa pripravovať na rýchlo a ísť do nejakých extrémov v diete a v tréningu proste a nejaké prehnané tréningové dávky. Takže to je jedna vec. A druhá vec je tá, že ja sa tak nejak pripravujem intuitívne, že idem aj podľa pocitu dosť. Keď viem, že proste môžem pridať v tom tréningu, tak pridám. Keď cítim, že by som mal ubrať, tak zase uberiem. A to isté, čo sa týka stravy. Keď viem, že si môžem dovoliť trebárs navýšiť ten kalorický príjem alebo pridať aj nejaké iné potraviny, tak ich proste pridám a neriešim to. No a adekvátne tomu, ako to postupuje ďalej, čo sa týka formy, tak sa aj orientujem v tej strave. Rád si všetko plánujem dopredu, aj si rád fázujem, aj čo sa týka tréningu, aj čo sa týka stravy, tú prípravu, že povedzme začnem v prvej fáze, kedy nejdem úplne v ostrej diete, že povedzme, že vyselektujem len určitý druh potravín a nedávam tie kalórie až tak nízko, potom neskôr postupne niečo vyradím, zmením, treba začnem na hovädzom mese, neskôr prejdem na kuracinu a končím treba posledný mesiac, že idem na nízkotučných rybách. Takže tak nejak rád sa s tým tak hrám, že to plánujem, že si naplánujem prípravu na 4 týždne, potom na ďalšie 4. A proste robím tie zmeny adekvátne k tomu, jak sa tá forma vyvíja. A v posledných rokoch dovolím si tvrdiť, že som tak nejak dospel do štádia, kedy som schopný celkom dobre tú dietu ustať, že som si našiel tú cestu, že proste niektorí ľudia sa ma pýtajú, ako to robíš, že vydržíš ťahať aj 2 roky v kuse. Hovorím, no proste robím to tak, aby som netrpel. Jednoducho, hlavne po tej psychickej stránke. Snažím sa si to čo najviac príjemniť, aby ma to aj bavilo a nie, že proste budem čakať, kedy už tých 10 týždňov diety skončí. Jednoducho, konkrétne tohto roku sme pôvodne ani nemali v pláne, že začneme s dietou, ale ja po tých vianočných sviatkoch proste a po tom, čo sme si aj dopriali po tej poslednej súťaži minulý rok, tak už som doslova potreboval, tak povedať, do tej diety zase skočiť, pretože už mi nechutilo ani jesť, nebavilo ma cvičiť, takže vyslovene proste už sám sebe som si povedal, že chcem sa do toho pustiť, pretože už ma to nebaví. Proste keď ti už nechutí ani nejaký fast food, tak už je zle. Ako ja v posledných rokoch radšej mám práve tú rysovaciu fázu, ako tú prípravu na tie súťaže, než nejaký off-season alebo objemovku, pretože vtedy ma baví aj cvičiť, lebo ma motivuje, že tam prichádzajú tie zmeny. V tom off-seasone tie zmeny sú už nie také rýchle. Proste naberanie svalovej hmoty a zvyšovanie silových výkonov je beh na dlhú trať, ešte proste vyrysovať môžeš aj v priebehu pár týždňov, čiže to, že tie výsledky prichádzajú, ťa motivuje aj k tomu tréningu, aj k tomu, čo robíš.
A zároveň proste, čo mám na tej diete najradšej, je, že aj tie úplne najtriviálnejšie potraviny ako mi vedia proste tak nejak spestrý deň. Teším sa aj na to, že si povedzme dám rybu s opečeným petržlenom, čo normálny človek by sa tým smerovaním nepozrel možno, že mu to nič nehovorí, ale keď človek proste je v tej diete aj v tom deficite, tak mu chutí skutočne všetko a naozaj proste si dokážeš to jedlo užiť, aj keď to není práve zacher. No, takže to je to, čo sa mi na tom páči. Proste v tom objeme, keď si aj zajdeme raz za čas na ten McDonald's, tak proste mne to nedá toľko, ako keď sa môžem dosýta najesť nejakého dietného jedla v tej rysovačke, lebo vtedy mi to skutočne prináša ten pôžitok. Takže aj z tohto dôvodu proste ja rád ako s tou stravou experimentujem, rád skúšam rôzne typy diet. No a tak nejak som za tie roky už zistil, čo je pre mňa dobré a čo pre mňa funguje, aby som tú formu urobil, tak vďaka tomu. Každý si myslím, že by si mal nájsť tú vlastnú cestu, pretože každý človek je svojím spôsobom individuálny, každý človek je iný a netvrdím, že každému by fungovalo to, čo funguje mne. Čiže tak povedať, dôležité je robiť to dlho a proste nejakým spôsobom sledovať sám seba, čo na mňa funguje, čo na mňa nie. A vybrať si vlastne to, čo mi vyhovuje, tak aby ma to aj bavilo a zároveň to malo ten efekt. Otázka, ktorá je možno veľmi obľúbená, aj keď slúži len na nejakú predstavu, nie na doslovné a od slova do slova kopírovanie. Ako cvičíš? Aký máš split? Ako si delíš partie? Tak záleží od toho, či som práve v tom rysovacom období, alebo v období, kedy chcem ako urobiť nejaký progres, alebo či sa jedná o také neutrálne obdobie. V tom neutrálnom období, dajme tomu, po poslednej súťaži si mesiac dáme, tak povedať, taký oddych. Nie je, že úplne, že by sme prestali cvičiť, ale cvičíme len ľahké tréningy a len raz za dva dní. Proste tak, aby sa to telo trošku spamätalo po tej záťaži. Čiže vtedy je ten tréning iný. Zároveň, keď potom sa snažíme nejakým spôsobom sa posunúť niekde, aj po tej silovej stránke, aj urobiť nejaký progres, čo sa týka tej postavy, tak zase je ten tréning iný, zase tam sa kladie priorita na tie výkony, že proste snažiť sa ako... Ja nezachádzam do extrémov a vďaka tomu som sa doteraz ešte nejako fatálne nezranil. Takže nemám ambície proste nabrať ďalších 20 kg svalovej hmoty, proste chcem zapracovať na tom, čo mi chýba a z toho dôvodu ani nepotrebujem robiť nejaký extrém, čo sa týka silových cvikov, ako sú mŕtve ťahy alebo drepy. I keď na nohách stále mám čo zlepšovať, potrebujem na nich zapracovať, ale proste už som si našiel, tak povedať, čo je pre mňa vhodné a čo nie. A práve tieto základné silové cviky nie sú pre mňa úplne to práve, čo by ma posúvalo, pretože som to robil niekoľko rokov a nepohol som sa z miesta. Takže stejne proste nejaké silové výkony a maximálky nie sú v mojom prípade ani v prospech veci a ani sa v tom nejak extra, som sa v tom nenašiel, že by som cítil potrebu si dobíjať egom tým, že koľko potiahnem na mŕtvole alebo zatlačím na lavičke. Takže z tohto dôvodu sa mi podarilo, že som si neprivodil zatiaľ žiadny úraz a že som sa dokázal udržať. No, čo sa týka spôsobu alebo prístupu k tomu tréningu, tak ja som zvyknutý trénovať intuitívne. Viac menej tak, že nikdy dopredu nemám presný plán ani na prípravu, ani čo sa týka cvikov. Mám nejaký základ, ktorého sa držím a k tomu si pridávam veci pocitovo. Aj podľa toho my veľa cestujeme a radi navštevujeme nové fitness centra a občas si prispôsobím tréning k tomu, že keď sú tam stroje, ku ktorým sa bežne nedostanem, tak vylúčim niektoré cviky, ktoré cvičím bežne a radšej si zacvičím na tých strojoch, aby som proste urobil nejakú zmenu, niečo nové vyskúšal. Takže viac menej nemám nejaký presný plán, ktorého by som sa držal. Mám nejakú kostru, proste, ktorú ako musím držať, ako určité cviky vylúčiť nemôžem. Tie musím v tom tréningu zaradiť, ale čo sa týka výberu doplnkových cvikov, tak hovorím ešte raz, je to u mňa v mojom prípade taká intuitívna záležitosť, ako mám chuť trénovať, ako sa cítim momentálne a tiež kde trénujem, či trénujem doma alebo vo verejnom fitku, alebo či to je fitness centrum, ktoré sme ešte
dovtedy nenavštívili a sú tam povedzme také stroje, na ktorých som nikdy necvičil, tak logicky, že to chcem vyskúšať ako a skúsiť proste si zacvičiť ináč, ako som zvyknutý. Čo cvičíš najradšej? Ako partiu, aký cvik? Tak u mňa ako vždy bola takou dominantnou partiou bol hrudník práve, takže je to moja, tak povediac, najobľúbenejšia partia, aj čo sa týka toho tréningu. Rád cvičím tréning hrudníka, čo by som v mojom prípade by bolo v prospech veci, keby som ho vylúčil úplne, pretože potom tým, že ten môj hrudník má genetické predpoklady k tomu, aby sa zväčšoval viac ako ostatné partie, tak si tým narušujem tú symetriu, ale nie som tak nejak schopný úplne ten tréning toho hrudníka vylúčiť a obmedziť to. Ono celkovo, ten trup u mňa je, čo sa týka genetiky, dominantnejší oproti spodnej polovici tela, čiže proste v mojom prípade by bolo v prospech veci, keby som sa zameral na ten spodok a ten trup cvičil, tak povediac, na 80%. A proste zatiaľ sa mi doteraz nepodarilo, aby som sa donútil k tomu, aby som v určité cviky obmedzil a trebárs necvičil ich s takou intenzitou, čo sa týka tej hornej polovice tela. Až tohto roku, keď som si privodil zápal ramenej šlachy, som bol nútený práve prejsť k takémuto prístupu, že ten trup som nebol schopný cvičiť až s takou intenzitou ako ten spodok. A to mi pomohlo, že som tohto roku fakt zaznamenal celkom viditeľný progres, čo sa týka dolnej polovice tela. Takže viac menej... Aj obľúbený cvik na nohy? Keď si teda bol nútený prestať cvičiť ten vrch, tak ako si bol zvyknutý? Tak čo sa týka nôh, neviem, či vyslovene mám nejaký konkrétny obľúbený cvik, ale máme obľúbený tréning, ktorý občas zaradíme. Proste a to je taký veľmi atypický tréning. Konkrétne sa jedná o tréning Denisa Jamesa, ktorý je postavený ako na tej intenzite, ani nie na tých silových výkonoch. Nie sú tam ani moc silové cviky, že drep s činkou alebo tak. Je to postavené na hlavne na dvoch cvikoch, a to je predkopávanie a leg press, a ešte doplnkový cvik je tam na záver hack and drep. Ale tu sa nejedná ani tak o druh cviku alebo o tom, na akom stroji ho robíš, ale skôr spôsob toho prevedenia. On je tento tréning, čo sme boli veľmi prekvapení, je niekedy ďaleko, ďaleko vyčerpávajúcejší, než je klasický lifterský tréning s činkami a s osou, proste nakoľko je veľmi, veľmi zameraný na tú intenzitu. Proste tam sa ide za hranicu ako tej bolesti tých svalov, proste človek musí prekonávať tú bolesť a hlavne nejde tam ani tak o tie váhy, ale o tú intenzitu. No a tento tréning na nohy sme si obľúbili, občas ho zaradíme, je to taká zmena. Aj pre to telo je to prospešné, aj celkovo, že ten stereotyp trošku sa z neho dostane, že robíš niečo iné. Takže vyslovene nejaký obľúbený cvik na nohy nemám, ale mám, hovorím, obľúbený tréning. To je práve tento typ tréningu, nebudem ho konkretizovať, pretože to by som rozprával dlho. Ale hovorím, je to postavené na dvoch cvikoch, predkopy, leg press a ešte ako doplnkový cvik je hack and drep, ale proste nikdy som neveril, že človek by mohol proste sa tak zničiť aj na predkopávaní. Jednoducho to som vždy považoval za triviálny cvik pre fyzikov a pre ženy. No a proste zistil som nejak tak nejak, že dá sa proste aj na kladkových strojoch niekedy urobiť ďaleko väčší kus práce a ďaleko viac sa zničí ako s činkami. Je to všetko o tej technike toho cvičenia, ani nie o tom, aký cvik robíš, ale proste ako ho robíš. Ty si trošku už do toho zabrdol, myslím, že si teraz musel veľa pracovať aj na tom, že ako celkovo ten tréning vnímaš, keďže tá tvoja cesta na tie jarné podia bola naozaj trnistá a bol o tom článok na Inflapse. Ale žijeme v dobe, kedy je lepšie raz počuť, ako dvakrát čítať, na rozdiel toho, ako to bolo kedysi. Takže poďme si o to trošku povedať, možno tak v skratke, v rýchlosti, čo vlastne všetko sa ti stalo. Spomínal si teda ten úraz ramena. Áno. Ale toho bolo ešte trošku viac. No, ako som už sa zmienil pôvodne, vlastne jar ani nebola v pláne, že sa bude súťažiť.
Ja som pôvodne plánoval, že sa pripravím na majstrovstvá sveta a absolvujem tento rok jedinú súťaž. Proste ja pôjdem na ten svet a predvediem tam čo najlepšiu formu, čo sa nedá, keď už máš za sebou 10 súťaží. Takže nakoniec prišla pôvodne s týmto návrhom Mariana, že by chcela ako súťažiť na jar a ísť do Prahy na Mr. Universe. Tak nejak pôvodne som ako nebol s tým stotožnený úplne, ale tak povedať mi to chýbalo a už som zase zatúžil potom sa znovu pustiť do nejakej prípravy a už ukončiť ten off-season a začať vlastne s tou dietou, aby mi aj chutilo jesť, aj ma bavilo cvičiť. No, tak najskôr, čo sa mi stalo ako prvé, bolo, že po 4 týždňoch nám doviezli jeden stroj, ktorý sme mali objednaný už pred 3 mesiacmi, ale tam je dodacia doba v 12 až 15 týždňov. Tak už nám ho doviezli, keď už som bol asi na konci 4. týždňa prípravy. Bola ešte zima, bol však január. No a my sme skladali paletu s tým strojom ako z kamiona, ktorý ho doviezol. Ja som sa pošmykol na snehu a tá paleta mi spadla na nohu a mal som obrovské šťastie, že mi nezlomila členok. Proste, že to padlo tak, že jednoducho tam nedošlo k tomu, že celá váha spočinula ako na tej končatine a nemal som vážnejší úraz, ale nejaký čas ma to obmedzovalo proste, bolelo ma to, nemohol som úplne cvičiť, tak to bola taká prvá vec, čo sa mi stala. Potom v 5. týždeň tam sa začali objavovať z ničoho nič, proste bolesti v tom ramene, ani nešlo o to, že by som spravil nejaký konkrétny pohyb, alebo že by som si to privodil nejakým úrazom pri cvičení, proste, alebo že by to bolo z pretrénovania, pretože zhodou okolností to ani neprišlo hneď po tréningu hrudníka a ramien, ale až niekoľko dní neskôr. Proste a viem, že v tom tréningu som neurobil nič, čím by som si to privodil. Proste to už bolo tak nejak dlhodobo tým, že my už ťaháme tú šnúru tých súťaží a tých príprav dosť dlho, tak ono už aj pre ten organizmus je to svojím spôsobom záťaž. Takže proste tá šlacha ako to odniesla. No a prišiel ten zápal a bolo mi povedané zo strany lekárov, že by bolo pre mňa rozumné, keby som ako tú prípravu prerušil a pol roka necvičil vôbec. Čo som ako teda vnímal ako problém, už nie ani tak z toho hľadiska, že nepôjdem na nejakú súťaž, ale ja, ak som mal prestávku v cvičení, tak 1-2 týždne za posledných, neviem, možno 35 rokov. Takže už, no toľko nie, to som prehnal, asi 30. Takže tá predstava, že by som nemohol pol roka cvičiť, ma úplne desila a nešlo už ani tak o to súťaženie. Tak potom som sa rozhodol, že budem pokračovať ďalej a že skúsim, tak poradil som sa samozrejme s trénerom Pírim a rozhodli sme sa, že teda budem cvičiť tak, že nepôjdem cez bolesť, ale budem sa riadiť pocitovo, že proste robiť cviky, pri ktorých ma to rameno nebolí, alebo pri ktorých si neprivodím ten stav, že ma bude bolieť ešte na nasledujúci deň alebo niekoľko dní potom, tak som sa sústredil na to proste, že som ten trup začal teda cvičiť tak trošku striedmejšie a sústredil som sa na tie nohy. A tam prišiel ďalší problém. Povedal som si, nemôžem cvičiť na plno vrch, tak proste tým nohám budem nakladať, čo sa do nich vojde. A nakoniec sa mi stalo, že som si vlastne natiahol ľavý sedací sval, pri tom, že som dával fakt extrémnu záťaž na tie nohy, aby som aspoň tým tréningom nôh spálil tie kalórie, keď už pri tom trupe ich toľko nespálim a tiež že využiť to, že teraz ten trup tak nezaťažujem, tak možno som schopný vlastne tie nohy nejakým spôsobom zlepšiť. No a tak sa to stalo, že potom som už ani ten spodok nejaký čas nemohol cvičiť kvôli tomu gluteusu. A nie len to, mal som problém vystúpiť z auta alebo sa posadiť na záchod. Takže nebola to jednoduchá situácia. No a tak nejak hovorím, no. Potom ďalšia vec, ktorá sa ešte stala v tej príprave, my sme vždy, s výnimkou teda 2019. jesene, kedy som sa rozhodol, že zabojujem o ten ranking a že ho vyhrám, tak vtedy ja som okrem jarnej sezóny, ako ešte sa začal v lete pripravovať na jesennú sezónu. Mariana vtedy skončila po jarnej sezóne a už ma len doprevádzala na tých súťažiach.
Takže vtedy to bolo jedenkrát, čo som sa pripravoval ako bez nej, že som bol v tej diete a v tom procese sám. A teraz tak nejak, jak sme sa rozhodli spoločne, že pôjdeme aj tohto roku na tie jarné súťaže, tak ona začala mať problémy s krčovými žilami a musela absolvovať dve operácie a prerušiť vlastne tú prípravu, aj úplne prestať cvičiť. Takže som tom tak nejak zostal sám a na to som nebol úplne zvyknutý v minulosti, pretože hovorím, vždy sme to robili spoločne a tak nejak sme jeden druhého podporovali a ťahali sme sa navzájom, že proste keď ten druhý videl, že ty to zvládaš, tak nechcel byť horší a naopak súbežne. Čiže keď ja som ustal dietu, tak musela aj ona. A keď naopak ona ustala ten tréning, že proste mne sa nechcelo ísť cvičiť, ale ona šla, tak som sa logicky donútil, že pôjdem s ňou. Čiže ja som... ostaneš doma, že nájde cvičiť. Tak je pravda, že ja som nikdy nevynechal tréning, ale to, že proste som videl, ako to ona zvláda, ma motivovalo viac, že ma to tak nejak ťahalo, že proste niekedy, keď vidíš, ako ide ten druhý, tak aj teba to trošičku naladí na tú vlnu, že ťa potiahne proste, že on to zvláda, tak to zvládaš aj ty, nejak prispôsobíš sa. Ale keď si v tom sám, tak je to ťažšie, zvlášť keď nie si na to zvyknutá. Takže bola to trnistá cesta, bola to ťažká cesta, ale veľmi úspešne ste absolvovali znova súťaže a mnoho súťaží, nie len v Česku, ako sme spomínali ten Mr. Universe, ale aj Arnold Classic v Južnej Afrike a aktuálne cestujete teda do Ameriky. Máš ešte nejaký nesplnený súťažný sen? No, jeden určite mám a to je vyhrať majstrovstvá sveta, čo sa mi už skoro podarilo minulý rok, ale hovorím, proste boli tam tie okolnosti a tiež to, že je rozdiel, keď ideš na prvú súťaž ako v tej príprave a keď už absolvuješ 10. súťaž. A verím tomu, že ako to nie je cieľ, ktorý by bol pre mňa nereálny, nakoľko ma práve na tých majstrovstvách sveta porazil Rumun, ktorého som na majstrovstvách Európy pol roka dozadu úplne s prehľadom porazil ja. Takže proste a tohto roku, keď sme boli na majstrovstvách Európy, sa mi to podarilo znova, takže verím tomu proste, že to je ako v mojich možnostiach, aby som možno nie na prvý pokus, možno na druhý pokus, proste záleží od okolností, od toho, čo to bude sprevádzať, aké komplikácie, čo sa pokazí, čo vyjde, tak verím tomu, že jedného dňa by sa mi to mohlo podariť, proste keď za tým pôjdem, tak určite by som ešte chcel ten titul majstra sveta, inak viac menej už vyslovene nejaké ambície nemám. Momentálne mám 76 zlatých medailí dokopy, ako ktoré som v tej kariére získal, tak teoreticky, no ak by sa mi podarilo to zaokrúhliť na tých 100, tiež by to nebolo špatné, ale vyslovene, že by som nejak za tým šiel a usilovalo toto, nie. Ale baví nás súťažiť, baví nás cestovať a skúšať proste súťaže, ktoré sme ešte neabsolvovali, ktorých už nie je veľa, samozrejme, takže, ale zase selektujeme teraz tie súťaže ani nie tak podľa výsledku, alebo podľa toho, čo by sme chceli dokázať, ale chceme sa dostať niekde, kde sme ešte neboli, ako je ten Ekvádor napríklad konkrétne, lebo táto súťaž, ktorá bude v Ekvádore, tu sme už absolvovali v podstate v roku 2019, čiže už to bude druhá účasť na tej istej súťaži, ale bude to tam, kde sme ešte neboli, proste v tej krajine, ktorú by sme ešte radi navštívili, tak aj toto je, tak povedať, tak nejak náš cieľ, že by sme ešte chceli sa dostať tam, kde sme ešte neboli. Možno, ak bude nejaká súťaž v Austrálii, tak by sme jeden rok chceli absolvovať cestu aj tam, pretože tam sme ešte neboli. V Afrike sme už boli, v Južnej Amerike tiež, teraz pocestujeme do USA, tak potom už zostáva ešte možno tá Austrália. Do Ázie neviem, či by som chcel súťažiť, pretože proste tam je to hlavne o tých krajinách, ako sú Irán, Irak, Kuwait, a to sú takí pretekári, proste, ktorým sa ťažko konkuruje. To som mal možnosť si overiť, aj keď sme boli v Emirátoch na majstrovstvách sveta vo Fužajre. Keď som videl proste tá úroveň tých pretekárov a tá konkurencia tam bola
o niekoľko levelov úplne ďaleko inde, než keď sa konajú majstrovstvá sveta v Európe. Proste, pretože tam bolo gro tých pretekárov z Iránu, z Iraku a z Kuwaitu, proste, no a tým sa ťažko konkuruje, pretože sú fakt dobrí. Akože, takže do tej Ázie sa možno pôjdeme pozrieť s tým, že možno aj skúsime nejakú súťaž, ale veľké očakávania z toho mať nebudem. Už som raz plánoval cestu do Azerbajdžanu na európske hry, myslím, že to boli. Baku v Azerbajdžane, nakoniec prišiel ten COVID, takže sa to nekonalo. Tak, ale tiež mi všetci hovorili, že no, ten Azerbajdžan to nebude úplne prechádzka, pretože proste ty nevieš, čo ťa tam čaká, kto tam bude proti tebe stať. Jednoducho, je rozdiel súťažiť v Európe, je rozdiel súťažiť v Južnej Amerike. Povedal by som, že tá Európa je veľmi silná, čo sa týka ako úrovne tých pretekárov, aj skúsenosti, aj všetkého, ďaleko silnejšia, ako sú povedzme, teraz keď sa bavíme o amatérskych pretekoch a amatérskych súťažiacich vo federácii a IFBB, tak by som povedal, že tí európski pretekári sú ďaleko akože vyššia konkurencia a vyšší level, ako sú povedzme pretekári z Južnej Ameriky, aj keď sú to Afroameričania. Ale myslím, že v tej Ázii, ako konkrétne aj v z toho Orientu, ako je Japonsko a Čína, že sú aj po tej genetickej stránke ťažkí súperi a proste nie som si istý, no, že by som bol schopný konkurovať na nejakých pretekoch v Ázii, tak neviem, či navštívime niekedy Áziu, ale určite by sme sa chceli pozrieť do tej Austrálie, ak by tam bola nejaká súťaž, aby sme to spojili. Myslím, že je úplne jedno, kde budete súťažiť, lebo my vám budeme držať prsty, nech ste hoci kde. Som veľmi rada, ak ste dopočúvali podcast až úplne do konca. Je neuveriteľne dlhý, ale bol neuveriteľne informačne nasýtený a som veľmi rada, že sme ťa tu mohli mať, že po takej dlhej dobe sa nám podarilo nahrať podcast a budeme sledovať ďalej tvoje súťaže, budeme informovať o tvojich výsledkoch a budeme sa tešiť z toho, že hoci reprezentuješ Českú republiku, tak si Slovák a sme na teba veľmi hrdí. Ďakujem, že si bol v podcaste. Ďakujem a ja pozdravujem všetkých.